Rok 12. decembra 2017 otvoril starosta Martin Zaťovič 16. zasadnutie Miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Dúbravka. Dobrý deň prajem všetkým. V dôvode s paragrafom 17. odsek 4 zákona Slovenskej národnej rady číslo 377 z roku 1990 zbierky o hlavnom meste Slovenskej republiky v znení skorších predpisov otváram dnešné 16. zasadnutie Miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Dúbravka. Vítam poslancov miestneho zastupiteľstva, miestnú kontrolórku, vedúci zamestnancov miestneho rodu, ako i ostatných hostí a prítomných obyvateľov v našej mestskej časti. Podľa počtu podpísaných poslancov na pradačnej listine konštatujem, že miestne zastupiteľstvo je uznášania schopné. V úvode si poslanci zvolili do návrhovej komisie poslancov Mariana Takáča a Mariana Podrazila. Za overovateľov zápisnice boli zvolení poslanci Miroslav Sedlák a Branko Semančík začiatku zasadnutia sa poslanci podrobne venovali rozpočtu na rok 2018. Bod číslo 2 a to je návrh rozpočtu na rok 2018. Pani poslanci, prvný dôležitý bod rozpočtu na budúci rok. Verím, že ste naštudovali a verím, že podporíte na záver, ale úvodné slovo poprosím pána prednostu Bagara, nech sa páči. Vážení páni, dáma, hostia, dámy, predloženom materiáli máte podrobne rozpracovaný návrh rozpočtu na rok 2018. Tento rozpočet je štvrtým rozpočtom, ktorý vám predkladáme v našom funkčnom období. Po prvých rokoch, kedy sme sa zamerali predovšetkým na vyriešenie najpalčivejších problémov, je to prvý rozpočet, ktorý môžem nazvať skutočne rozvojovým z pohľadu Dúbravky. Návrh, tak ako vám ho predkladáme, jednak zohľadňuje reálny stav nášho majetku, zohľadňuje priority, ktoré vyplynuli z rokovaní s vami, z uznesení zastupiteľstva, z predstav starostu a vedenia úradu o tom, ako by sme mali ďalej nakladať s majetkom Dubravky, aké služby a v akej kvalite by sme mali poskytovať občanom. Rozpočet je, tak ako aj musí byť mierne prebytkový, na strane príjmov nám dochádza k dvom závažným zmenám oproti minulosti. Jednou je, že v roku 2018 prvý raz predpokladáme, že príde reálne k výberu poplatku za rozvoj. Tento poplatok sme minulý rok schvalovali na zastupiteľstve ako nový, nový druh dane, respektíve vzdnk k nemu sme schvalovali, ktoré by mali významným spôsobom navyšovať rozpočty obcí. Vzhľadom na to, že Dubravka predovšetkým v tej časti smerom nabory západnej prebieha tam intenzívna výstavba a viaceré z týchto projektov nám budú v budúcom roku prechádzať do fázy právoplatného stavebného povolenia, tak očakávame, že by sme mohli získať z tohto poplatku do rozpočtu našej mestskej časti približne 550 tisíc eur. To sú peniaze, ktoré v minulosti neboli a nemáme ich uh, s čím porovnať v pohľadu, že tie sme mali a minuli sme ich inak. Jednoducho to sú peniaze, ktoré by prišli reálne naviac do nášho budúco rozpočtu. Druhým významným prvkom našich príjmov, ktorý rastom je zvyšovanie dane z príjmov fyzických osôb. Dane z príjmov fyzických osôb a dane z nehnuteľnosti predstavujú vyše 80 našich daňových príjmov a daňové príjmy v rozpočtu obce tvoria významnú časť bežných príjmov. Daň z primo fyzických osob je závislá predovšetkým na stave a vývoju ekonomiky Slovenska, ktorá zase závisí od európskeho a svetového hospodárskeho vývoja. Myslím si, že všetky výhľadky sú pozitívne v súčasnosti. Predikcia Ministerstva financí Slovenskej republiky, od ktorej sa naše odhady odvíjajú, hovorí o predpokladanom 7,4-percentnom raste tejto položky v daňach štátneho rozpočtu. Tento raz sme preniesli aj do našich predpokladov. Dane z príjmu fyzických osôb prichádzajú na obce, v našom prípade je to priamo teda magistrát a medzi jednotlivé mestské časti sú rozdeľované na základe platného štatutu Bratislavy. Kritéria sú relatívne komplikované. Tí, ktorí sa podrobnejšie venujete komunálnej politike na úrovni Bratislavy, viete, že prebiehajú veľmi intenzívne rokovania na úrovni mesta, magistrátu, mestského zastupiteľstva o zmene tohto systému výpočtu a prerozdeľovania. V každom prípade Dubravka by z akejkoľvek zmeny s veľkou pravdepodobnosťou vyšla ešte lepšie ako teraz. Po viacer pri viacerých porovnávaniach Dubravka je v porovnaní s inými mestskými časťami nevýhodne postavená a získava menej peňazí z toho celkového balíka, ktorý do Bratislavy prichádza. Teda ešte na strane príjmov je tam úplne nová položka, ktorú sme doteraz v Dubravke neriešili, aspoň teda za nášho hospodárenia a je to úver. Ako hovorím, tento rozpočet, ktorý vám predkladáme, je rozpočtom rastovým a sme sa rozhodli navrhnúť typy investícií, ktoré majú dlhodobý charakter, sú v prospech rozvoja mestskej časti a v prospech obyvateľov. V materiáli, ktorý som vám predložil dnes pred zastupiteľstvom na, na stôl, sú zmeny, ktoré navrhujem oproti materiálu, ktorý bol pôvodne zverejnený. Tieto zmeny sa týkajú štruktúry kapitálových výdavkov, jednak financovaných z bankového úveru a na druhej strane štruktúra výdavkov, ktoré predpokladáme financovať z rezervného fondu. Keď sa pozrieme ďalej na výdavky našej mestskej časti, Bežné výdavky v princípe kopirujú situáciu, ktorá tu bola aj v tomto roku. Tým, že nám bežné príjmy plynule rastú o niekoľko percent, umožňuje nám to v oblastiach, kde chceme pridať mierne navyšovať rozpočty, či už zvýšime tým samotnú kvalitu služby alebo rozsah služby občanom. Jedná sa o životné prostredie, jedná sa o sociálnu oblasť ale predovšetkým sa jedná o oblasť školstva. Školstvo a v, vzhľadom na kompetencie zverejné mestskej časti na predškolské vzdelávanie, ktorá je originálnou kompetenciou našej, našej, obce, tak je prioritou, kde už v minulom roku sme tento záväzok splnili, alebo teda v roku 2017, otvorením škôlky Fedákova, čím sme zvýšili počet škôlok z 10 na 11 a získali sme nových 94, ak sa nemýlim, miest v predškolskom zariadení. V roku 2018 predpokladáme ešte druhý krok, ktorý túto našu dlhodobú stratégiu završí a je to otvorenie druhej materskej škôlky na Pedagogickej akadémii Bulova. Táto škôlka bude svojím spôsobom jedinečná bude mať charakter duálneho vzdelávania, pretože Pedagogická akadémia pripravuje kvalifikovaný personál pre predškolské zariadenia a budú mať priamo vo svojej budove pod dohľadom svojich pedagogických pracovníkov možnosť praktického vzdelávania a realizovania výučby. Špecialitou tejto škôlky je, že s veľkou pravdepodobnosťou by sa nám tam mohlo podariť otvoriť triedu pre veľmi malé deti od dvoch rokov, ktorá v súčasnosti v Dubravke nie je, je o ňu záujem a na tejto škôlke by sme ju vedeli ponúknuť ľuďom. Ostatné bežné výdavky, tak ako ich máme vo svojom rozpočte prezentované, pohľadňujú náš záujem zlepšiť životné prostredie, či už je to z pohľadu čistenia ochrany. Navyšovali sme položky týkajúce sa údržby zelene, výsadby stromov, zlepšovania životného prostredia. Snažíme sa už, treť, tri roky máme za sebou, až ďalší rok bude štvrtý, v ktorom budeme zlepšovať stav komunikácií ciest a chodníkov v Dubravke. Za tie roky sme preinvestovali výrazne viac, ako sa zvyklo preinvestovať v minulosti. Je to vidno na tých chodníkoch a naďalej budeme pokračovať. Na rozdiel od minulých rokov, kedy financovanie bolo predovšetkým postavené na bežných výdavkov, výdavkoch, tak dochádza nám už k tomu, že vplyvom poplatku na rozvoj, ktorý umožňuje financovať kapitalové výdavky, tak budeme mať časť prostriedkov, ktoré využijeme na zlepšenie stavu ciesta komunikácií vyčlenené v kapitalových výdavkoch. Takisto dochádza alebo teda pokračujeme v opravách, rekonštrukciách a modernizácii školských areálov, školských dvorov, detských ihrisk. Máme za sebou dva roky intenzívneho vylepšovania stavu detských ihrisk v Dubravke. Pokračujeme naďalej, máme naplánované viaceré projekty, či už je to detské ihrisko pri zršení jedlého, respektíve medzi zršenie jedlého a sekurisovou ktoré roky už chátra a potrebuje masívnu obnovu. Máme úvahy o skateparku na Peknikovej. Na Peknikovej chceme oživiť hokejbalový areál, ktorý tam je o neho záujem verejnosti, chátra a potrebovali miernu podporu zo strany mestskej časti, aby sa tam to hokejbalové hnutie opätovne mohlo chytiť. A mnohé ďalšie projekty. Prostredky, ktoré sme vyčlenili na rekonštrukcie opravy škôlok sú opäť v niektorých vo viacerých položkách, na rozdiel od minulosti, je to aj v kapitalových výdavkoch, aj v bežných výdavkoch. Pokiaľ by sa vám zdalo, že napríklad v bežných výdavkoch došlo poklesu, tak nie je to pokles absolútny, pretože časť tých prostriedkov máme vyčlenené v kapitalových. Teraz by som zameral vašu pozornosť na materiál, ktorý som vám predložil priamo na rokovanie a je to zmena návrhu uznesenia pôvodného, ktorá sa týka definovania, ktoré výdavky navrhujeme financovať, ktoré kapitálové výdavky navrhujeme financovať z rezervného fondu a z prijatého bankového úveru. Tak v prípade kapitálových výdavkov z rezervného fondu navrhujeme nefinancovať a teda zrušiť 150 tisíc pôvodne určených na komunálnu techniku zametacie vozidlo a takisto presunúť 45 tisíc pôvodne určených na projektovú dokumentáciu Domu kultúry Dubravka. Po týchto zmenách navrhujeme, aby kapitálové výdavky kryté z rezervného fondu pozostávali. Z 100 000 eur na rekonštrukciu a modernizáciu základných škôl. Je to naviac 50 tisíc oproti pôvodnému návrhu. Na referenské auto pre sociálne oddelenie na rozvoz stravy dôchodcom navrhujeme vyčleniť 15 tisíc eur. Na realizáciu projektovej dokumentácie, prípadne aj čiastočne realizáciu samotných cyklotráz v mestskej časti navrhujeme vyčleniť 50 tisíc eur. Na rekonštrukciu detských ihrisk, školských dvorov, materských škôl a základných škôl navrhujeme 138 tisíc eur, čo je o 45 tisíc eur viac, ako bolo pôvodne v rozpočte. Na základe návrhu Komisie územného rozvoja navrhujeme zvýšiť príspevok na projekty územnoplánovacie podklady, posudky a štúdie na sumu 200 tisíc eur, to je zvýšenie o 100 tisíc eur. Ďalej v tejto oblasti navrhujeme zadať štúdie na organizáciu statickej dopravy v Dúbravke na celkový objem 60 tisíc eur v časti kapitálových výdavkov hradených z bankového úveru navrhujeme nasledovné zmeny. Nezrealizovať pešiu zónu, tak ako bola navrhnutá, škrtnúť výdavky v sume 200 tisíc eur a takisto škrtnúť výdavky v sume 440 tisíc eur pôvodne plánovaných na rekonštrukciu Hanulovej ulice. Namiesto toho navrhujeme prideliť 300 tisíc eur na zateplenie troch materských škôlok. Jedná sa o materskú škôlku Ušiakova, Galbavého a Ožvoldíkova. Ďalej, navrhujeme vyčleniť 400 tisíc eur na rekonštrukciu telocviční a prilahlých sociálnych zariadení na dvoch základných školách. Máme štyri základné školy. Základná škola Sokolíkova tohto roku získala grant z Ministerstva školstva vo výške 150 tisíc k tomu je naša spolúčasť približne 53 tisíc. Radi by sme v budúcom roku z vlastných prostriedkov, respektíve teda v tomto prípade z úveru, zrealizovali rekonštrukciu ďalších dvoch základných škôl v oblasti telocviční a sociálnych zariadení pri telocvičniach. Ak sa nám podarí počas roka získať ďalšie prostriedky neplánované, tak by sme zrejme mohli pristúpiť aj k tej poslednej štvrtej. Pokiaľ nie, tak by bola zaradená do ďalšieho rozpočtového roka. Ďalej, projektová dokumentácia Dom Kultúry Dubravka, to je nezrealizovaný projekt z tohto roku, kde navrhujeme vyčleniť 190 tisíc eur a na Hanulovej ulici vyriešiť najpalčivejší problém s parkovaním, vybudovaním parkovacích miest v kritických úsekoch v sume 100 tisíc eur. Celková suma bankového úveru, tak ako bola navrhnutá, je 990 tisíc eur. V rámci rozpočtu určite rekonstrukcia, teraz už badám, sa to orientuje viac menej na reálnu rekonstrukciu, či už zateplenia tých materských škôl, alebo rekonstrukciu telocviční, to určite plne podporujem a samozrejme s tým súhlasím. Ale dovolte mi teraz povedať troška aj z druhej strany, e, ako to ja vnímam. V rade chcem povedať, že sme tu kandidovali ako pravicová koalícia. Ja som mal teda očakávania, že ako pravicová koalícia budeme robiť aj kroky, ktoré nebudú také populárne a budeme sa zameriavať aj na to, aby sme skutočne zefektívnili ten chod e, samozprávy a štátnej celkovo verejnej správy, e, ktoré ako sme prevzali, to zastupiteľstvo a toto je rozpočet, ja si myslím, prelomový pre nás, lebo je to väčšinou posledný rozpočet v rámci tohto nášho volebného obdobia na rok 2018. Takže z tohto pohľadu, ak by som sa na to pozrel čisto ekonomicky, tak ja by som očakával vyslovene v dobrých časoch práve opačne, tak ako bola teraz aj situácia v parlamente, že by sa malo šetriť a pripraviť sa na tie horšie časy. Takzvaná proticyklická rozpočtová politika. A tu už keď sa pozriem na tento náš stav čo sme teda za tieto 4 roky dokázali, tak tu už by som to nehodnotil tak pozitívne, pretože samozrejme chápem aj z tých objektívnych dôvodov. Ja som sa pozrel na stav, jedno, ako máme napríklad výdavkov. Urobil som si takýto graf, aby všetci videli. Toto je napríklad stav našich výdavkov celkom. Vidíme, že toto je trend, kde tie výdavky narastajú, dostávame sa teraz na viac ako 14 miliónov eur. Keď sa pozrieme na ďalšie stavy rezervné fondy, toto sú stavy rezervných fondov za posledné roky, ako sme prebrali, kde priemerný stav bol okolo 750 tisíc a toto je rok 2018. Tento na konci, kde my to nechávame, myslím, že po tej úprave okolo 80 tisíc tam bude ten konečný stav. Takže vidno, že samozrejme využívali sme to, ale však nehovorím, po, postavili sme z toho aj, aj tú materskú školu Fedákovú a rôzne iné, ako to určite zase podporujem, ale v rezervnom fonde nemáme už ďaleka toľko peňazí, ani na konci roka nebudeme mať, koľko sme mali na začiatku. Keď si zoberieme aj hospodárenie obce, prebytky, taktiež tá situácia vyzerá takto. To znamená, tiež to klesá a ten prebytok tam máme teraz po tej úprave, hovoríte, najnovšie okolo 8 000, myslím. Takže tiež je to neporovnateľne menej a tým pádom nebudeme môcť ani toľko naplniť ten rezervný fond, ako to bolo v tých predchádzajúcich rokoch. A preto ja mám veľký problém s tým úverom, keďže je tu ešte naviac navrhnuté, že ideme čerpať aj úver. Keď zvážim, že nám narastli daňové príjmy o milión eur, keď zvážim, že budeme mať dodatočný príjem z poplatku za rozvoj plus 500 tisíc eur, to znamená, to už máme 1,5 milióna, ale stále ja chápem, že tie výdavky zase nás nepustia, ani to nám nestačí a musíme ešte ďalší milión brať. Samozrejme, máme na to priestor, pretože vieme, že tie rozpočtové pravidlá nás púšťajú až do 60 bežných príjmov, takže my teoreticky môžeme ísť až do 5 miliónov. Ale toto si nemyslím, že je, by malo byť našim cieľom, pretože predsa len priznajme si otvorene, Dubravka nikdy úver nemala. Teraz je vlastne, toto je prvý rozpočet, kedy my ideme brať úver a ideme ho brať, ak sa nemýlim, na 15 rokov. To znamená, 15 rokov budeme splácať, nespochybnem, akože budeme na to mať kapacitu, jasné, však našťastie ekonomická situácia je teraz dobrá, úrokové sazby sú našťastie nízke, ale pozrieme sa aj na stav výdavkov. Máme narastajúce výdavky, čo dokazujú tie predchádzajúce grafy, máme tu narastajúce výdavky, či si zoberieme do budúcna v súvislosti o starnutím populácie, na seniorov, opatrovateľská služba, v materských školskovách, ale celkovo aj v hlavne materských školách, ktoré my priamo financujeme. Takže ja by som videl, túto sú rizika do budúcnosti. Ďakujem pekne za slovo. Trošku. No. E, robil som si trošku aj poznámky od kolega Gulu, ktorý je e, takisto ekonóm ako ja a trošku opatrnejší ekonóm. Čiže všetko, čo povedal v zásade, je pravda. To si treba povedať. Všetko, čo Libor Gula povedal, rastú príjmy, rastú výdavky. Preto, je, preto môže byť urobených viac chodníkov, rast výdavkov, napríklad v súvislosti s tým materským k tomu sa vrátim. Ale vlastne dneska hlavnou témou rozpočtu je, že teda snažíme sa robiť, ktoré veci Dubrovka potrebuje a chceme zobrať milión eur na školstvo. Čiže školský milión. No, ja som si prešiel, chodím hrávať futbal do našich základných škôl, takže poznám stav všetkých telocviční základných škôl v Dubravke. Poznal som ich ešte ako dieťa, keď som chodil na Batkovu a zúčastňoval som sa rôznych futbalových turnajov, vždy, vždy boli, na inej škole, tak tí, čo to trošku poznáme, vieme, že za tých cca od 15, 15 minus 18 rokov, odkedy nechodím, alebo teda nezúčastňujem sa, alebo chodil som na základnú školu, sa v týchto sociálkach, v týchto sprchách, v týchto telocvičniach nezmenilo absolútne nič. Môžeme hovoriť o objektívnych dôvodoch, neboli peniaze, ale dokedy? Ja si pamätám aj ako dieťa, keď mestská časť alebo niekto vypostavil nové ihrisko, ako sme sa všetci zmenili ako deti. Sme sa tešili, že máme niečo nové, chodili sme radi hrať, chodili sme radšej športovať, boli nové, stačili nám nové bránky a siete na bránky na tých, v tých telocvičniach, tešili sme sa z toho. Ľudia budú hovoriť, že bola iná doba a ja si myslím, že nebola iná doba, len sme k tomu trošku inak prístupovali. Naspäť k, tomu, naspäť k tomu úveru. Úver, kedy sanujeme výdavky budúcnosti, nemôže byť nikdy vnímaný ako zlý úver, lebo keď si zoberieme tie položky úveru, zateplenie materskej škôlky Ušiakova znamená úspora energii. Dneska si to dávajú všetky domy robiť na to, aby ušetrili na energiách. Deto materská škôlka ožvoldíkova, deto materská škôlka Galbavého. Čiže to je trikrát investícia, ktorú budeme musieť spraviť. Keď ju neurobíme tento rok, budeme ho musieť robiť budúci rok. Takže my sa tu dneska bavíme o tom, že či budeme postupne 10 rokov plátať diery alebo dovolíme Dubravčanom vyriešiť to budúci rok a 10 rokov znášať pozitívne následky tohto rozhodnutia. Aby sme si uvedovili, o čom hovoríme. My dneska stojíme pred rozhodnutím, že či zaťažíme na 15 rokov túto samosprávu na 66 tisíc eur ročne. A za to 66 tisíc eur, aby sme presne vedeli, o čom hovorím, to tak veľmi, veľmi, vyzerá, že milión. 66 tisíc eur ročne, to je to, o čom sa tu bavíme. Čo vieme, že budeme musieť každý rok z niečoho uškrtiť. Keď nebudeme mať 66 tisíc eur ročne, tak nebudeme mať Dubravskú televíziu, to všetci vieme prežiť, napríklad. Hej. A je, sú aj iné položky, ktoré sú, môžeme povedať, že sú spájane s nejakým rozmachom. Kedy peniaze sú, tak si ich môžeme dovoliť. Tak si ich potom nedovolíme. Čo si ale nemôžeme dovoliť, je vykašľať sa na to najcenejšie, čo tu všetci máme. A to je školstvo. To sa nám vráti stonásobne. Keď sa nebudeme to pozerať len z tej ekonomickej, ekonomického uhla pohľadu, kedy lepšiu telocvišňu vieme lepšie prenajať, kedy sprchu, kde nepraská potrubie každý druhý mesiac, Nemusíme to robiť, urobíme to jednorázovo, nebudeme znášať investície, ktoré sú v zásade zbytočné. Je to len kvôli tomu, lebo nemáme na celkovú rekonštrukciu, A keď nebudem hovoriť o tom, že ak niečo zateplíme, opravíme, tak to v minulosti bude mať nižšie náklady. Ja verím, že to nám miestný úrad vyčíslí, kedy možno budeme povedať, že toto, čo sme si dovolili voči našim materským škôlkam a školám, nás nebude stať 66 tisíc eur, ale možno len 46 tisíc, 36 tisíc eur ročne. To je asi môj pohľad k tomuto úveru. Áno, je to veľké rozhodnutie, ale je to rozhodnutie v prospech našich najmenších, najmladších. Určite sa to neukáže len na Dubravke, ukáže sa to určite aj na zdraví a chuti našich najmenších, či už na jednej strane športovať a na druhej strane. Ja si myslím, že všetci sa lepšie cítime v škôlke, ktorá je pekná, kde je čistý záchod, kde nám nemáme zdúte linoleum, kde... Nemáme okna, cez ktoré, cez ktoré nám fučí, myslím, že rovnako to cítia aj tie naše deti a pre nás dospelých je to ešte oveľa dôležitejšie, aby sa tie tí naši najmenší cítili dobre. Takže súhlasím s opatrnosťou Libora, ale ja si myslím, že my musíme byť trošku aj odvážni a trošku pre tých našich ľudí občas aj tú odvahu, poprosím predložiť aj ukázať. Bolo tu spomenané, ale tak tým konkrétnym opatreniam... Libor alebo predseda ekonomickej komisie hovoril o tom, že nemali by sme toľko škôlok budovať, lebo že však veď možno, že aj načo. Dubravka má dneska oficiálne okolo 36 tisíc obyvateľov a súkromníci vlastne pozemky okolí borov vlastne pomaly celé na vrátkach. Čiže to budú pribúdať ďalšie a ďalšie nové bytovky. Ja sa k tomu nebudem podstávať, že to nie sú Dubravčania. To sú Dubravčania, noví Dubravčania, ktorí takisto budú tu platiť dane a budú takisto chcieť, väčšinou, keď vidíme, tak sa tam stiahujú mladé rodiny, budú požadovať nejaké služby. A my sme si povedali, uh, materské škôlky nie sú kompetent, uh, alebo nie, nie sú nič, čo by, k čomu by bola naša mestská časť zaviazaná. Je to niečo, čo robíme pre obyvateľov. Ak mestská časť nebude mať žiadnu materskú škôlku, ktorá je naozaj najväčšou príťažou na rozpočet, tak sa nič nestane. To, my to nemusíme. My to robíme preto, lebo nám záleží na našich obyvateľov, lebo vieme, že keď má obyčajná rodina platiť 400 eur mesačne za súkromnú škôlku, tak je to pre priemernú bratislavskú rodinu likvidácia. A ja si myslím, že sme sa tu zišli v celku rozumná partia, ktorá vie príjmať rozumné návrhy a tento návrh nie je nebezpečný. Tento návrh je rozumný a je vyslovene pro proškolský a tie pozitíva budeme určite vidieť v čase. E, treba samozrejme povedať, že Dubravka je dneska druhá najchudobnejšia mestská časť v Bratislave. Roky to absolútne nikoho nezaujímalo. Dubravka dneska, keď si zoberieme, že 100 je priemer, že priemerný je daň na obyvateľa je 100, tak Dubravka je na 65%. Horšie na tom už len v Rákunia a nechcem byť zlý, pozrime, si ako, pozrime sa, ako vyzerá Vrakoňa, ako vyzerá Dubravka a pochopíme ten rozdiel, ako sa dajú peniaze minieť a ako sa dá hospodáriť. Sme tu len 4 roky a ja verím, že keď tu aspoň niektorí alebo kdokoľvek, už to bude len lepšie, všetci sa učíme, všetci spoznávame, ako, ako, ako riešiť veci, ale nemôžeme sa do nekonečna spoliehať len na to, čo získame z externých zdrojov, aj keď počas týchto 4 rokov už si myslím, že to bolo viac ako milión eur, Dopomôžeme tomu ešte tým úverom, ktorý nie je nebezpečný a myslím, že sa nám to všetkým vráti, všetkým obyvateľom, nie len nám, poslancom. Ďakujem pekne. Ďakujem. Raz, dva, tri. Počuj, Áno, ďakujem veľmi pekne. Vážený pán starosta, vážení kolegovia, ja by som chcel nadviazať na kolegu Káčera. Ako vždy, proste s ním sa nedá nesúhlasiť. E? Ja by som to povedal tak, ťažko mamičke vysvetlíte v Dubravke, keď nemôže dať svoje dve deti do škôlky, že my máme prebytok v rozpočte. Kedy sa tie škôlky majú postať? Vtedy, keď nemáme? Alebo vtedy, keď na to máme? Proste, ako sme povedali, v budúcnosti, keby sa stala tá situácia, že už tých prostriedkov toľko nebude, tak sa nebudú stavať škôlky. A toto možno bude stačiť to, aby sme uspokojili každého. Viete, ja to stále po... musím niečo citovať z kolegu Káčera, ktorý tu zaznelo tu, že že záleží nám na obyvateľov. To by malo byť podstatné. Ja si myslím, že poslanie tej Dúbravky je hlavne to, že keď nechceme byť noclaháreň, aby sme ten život dali tým ľuďom, hlavne tým deťom a hlavne poďme starším ľuďom, ktorí sú v Dúbravke, ktorí sa tu zdržujú možno 90% svojho času. A je dôležité, kedy si som počul, že je dôležité, aby sme mali zdravé a vzdelané deti. A tento rozpočet, ktorý akože je zauverovaný, tak je o to, aby boli telocvične, aby deti cvičili, aby boli zdravé, aby nesedeli na počítačoch. Hoci stále o tom rozprávame, tak prvýkrát máme možnosť dokázať, že tá ďalto cesta vedie. A škôlky na to, aby boli vzdelané, lebo vieme, že tá už predš, predškolská výchova vplýva na tie deti tak, že tie deti sú potom ďaleko chytrejšie v tých školách, ako keď tú predvýchovu nemajú. A nehovoriť už o tom, aká pomoc je to pre rodičov a aká je to radosť pre to sídlisko, že máme deti. Však viete si predstaviť, že by sme tu tým deťom nevytvárali podmienky, tak samozrejme by sa tí mladí ľudia proste zobrali, jak sa hovorí, je ľahšie. A ešte poslednú vec, ktorú by som chcel povedať. Do, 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 do. Viete, to, že dobre hospodárime, musíme dať ľuďom najavo. Dobre hospodaríme. To každý musí vedieť, že dobre hospodaríme. Nie, že my budeme ukazovať takto papíry, že ušetrili sme 2000 eur za tento rok, síce nič nemáte, ale ja si myslím, že teraz treba opraviť cesty, teraz treba dať vzdelaniu a teraz treba dať škôlkam. A keď budú horšie časy, vieme sa k tomu prispôsobiť už aj tak, ako kolega Káčar povedal. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Uh, ja by som povedal takých zo pár postrehov. Každý rok tu v podstate diskutu, diskutujeme, niekedy viac, niekedy menej, o tom, že aká má byť vlastne filozofia rozpočtu. Ak by som to mal zhodnotiť tak zkrátka, situácia je taká, že kto nerobí, ten nemá výdavky. A teraz je otázka, že či sa máme my zaradiť medzi mestské štvrte alebo medzi mesta, ktoré nič nerobia a preto nemajú výdavky. A to asi nie, lebo Úlohou samosprávy, z môjho pohľadu, nie je nejakým spôsobom zhromažďovať peniaze. Úlohou samosprávy je poskytovať e, službu človeku. A my, pred, myslím si, že my sme odhodlani tieto služby poskytovať. A jednoducho sme sa k tomu aj pred tými tromi rokmi zaviazali. Nás trošičku dobieha asi taká tá nejaká minulosť tých predchádzajúcich e, volebných období kedy sa nesanovalo, nerekonštruovalo a nerozvíjalo tak, ako sa malo. A vlastne teraz to prišlo ako nevyhnutnosť a z tohto pohľadu je samozrejme obhajiteľný aj ten úver. Pán prednosta to dostatočne vysvetlil, ten, ten rozpis je veľmi dobrý, je tam napríklad zateplenie troch materských škôl, čo zase bude znamenať na druhej strane úsporu, ak sa oni zateplia vo výdajoch na energiu. Uh, myslím si, že asi teda je ten čas uh, vlastne pristúpiť a, a urobiť niečo, niečo rozvojové. Uh, ten rozpočet je podľa mňa vyvážený a to bráne úveru je plne obhajiteľné. A ešte by som sa vyjadril teda k sociálnemu rozpočtu, že teda ďakujeme, on má takú nejakú rastúcu tendenciu a vlastne na ten budúci rok vyhovujúci. Ďakujem. Ďakujem za slovo. A k dvom veciam by som sa chcel vyjadriť. Prvá vec je podporiť návrh poslanca Gulu ohľadne úveru. Po niektorých vetách, ktoré to oznili v diskuzii, mi pripadá, ako keby poslancovi Gulovi nešlo o, o to isté, o čo ide o predkladateľovi návrhu, teda o rekonštrukciu škôlok, zateplovania a tak ďalej. Súhlasím s jeho návrhom, aby sa, konkrétne citujem ten jeho návrh, zamietnúť čerpanie úveru a naviazať kapitole výdavky, ktoré by sa mali pokrývať týmto úverom, vylúčne na zdroje, ktoré vznikajú šetrením, škrtami vo výdavkoch. A e na dodatočné príjmy z miestneho poplatku za rozvoj. Uh, dotkol sa aj pán Gula uh, um, domu kultúry. Odhaduje sa jeho rekonštrukcie na 2 milióny a môj laický odhad je, alebo um, myslím si, že to bude oveľa viac stáť, než uh, predpokladných 2 milióny. Uh, a radšej by sme mali mať menšie oči ako veľké v tomto smere, a prichystať sa aj na to, že čo v prípade, ak tá rekonštrukcia bude niekoľkonásobne vyššia. Preto takisto vyzývam na, na šetrenie. Uh, druhá vec je, že je vec, uh, jedna mimoriadne dôležitá vec, na ktorú miestny úrad našiel odvahu a chcel by som preto to veľmi vyzdvihnúť, oceniť. Chápem pohľad poslancov, ktorí ľuďom chcú zanechať na konci volebného obdobia čosi hmatateľné. Z tohto pohľadu ľuďom ďaleko viac povie nová pekná lavička či opravená cesta, ako nejaká abstraktná územnoplánovacia dokumentácia alebo dokumentácie. Na druhej strane úlohou miestneho úradu je mať víziu pre mestskú časť a pripraviť pôdu pre systematickú implementáciu vízie rozvoja miestnej časti. Čoho nástrojom pri absencii iných pák a kompetencií sú na správe územné plány zón, spodrobňujúce územný plán mesta. Spoliehať sa na dobrú vôľu súkromných investorov, či dokonca mesta sa nedá, stačí sa obzrieť dozadu, čo sa tu bez dostatočnej regulácie a bez vízie za posledné roky nekoncepčne a divoko nastávalo, či zrenovovalo v úvodzovkách. Faktom zostáva, že územný plán mesta nestačí na, nestačí. regulácia kľúčových zón je potrebná. V súčasnosti sa veľmi ťažko bez nej argumentuje voči stavebníkom, ktorí si potom robia, čo chcú. Prečasom sme v komisii identif identif identifikovali myslím, Komisii územného rozvoja, uh, identifikovali sme kľúčové územie, pre ktoré je potrebné spracovať územno-plánovacie dokumentácie. Určite je to vysoká priorita z hľadiska dlhodobého plánovania funkčnej, peknej a dobrej Dubravky. Preto ešte raz oceňujem, že miestný úrad nakoniec do návrhu posledného rozpočtu, ktoré bude schvaľovať tohto zastupiteľstvo, vyčlenilo dostatok finančných prostriedkov na spracovanie územnoplánovacích dokumentov, dokumentácií a zároveň by som chcel poukázať na to, že Dubravka má šťastie, že dostala, myslím si, veľmi dobrého ostreleného architekta pána Belačka a odporúčal by som vytvoriť mu priestor pre obhajenie dlhodobej vízie pre Dubravku a veci, čo s tým súvisia v podobe, v podobe územnoplánovacích dokumentácií. Ďakujem. za 20, 20 sa zdržali, nehlasoval, úsne nebolo prijaté. Ďakujem pekne všetkým poslancom za prijatie rozpočtu 2018. Verím, že naozaj bude prospešný pre všetkých Dubravčanov. Ďakujem ešte raz. Poslanci po debate nakoniec úver na opravy školských objektov a telocviční akceptovali. Ostatné body rokovania prebehli bez väčších diskusí. Ukázali sme vám najdôležitejšie momenty 16. zasadnutia miestneho zastupiteľstva meskej časti Bratislava Dúbravka. Celý záznam si môžete pozrieť na webovej stránke Mestskej časti alebo na webovej stránke Dúbravskej televízie.